Aj, čiže no, na konci Rače, tu to končí Bratislava. Pozrite sa na tú nádheru okolo nás. A toto je ešte stále legálny offroad. Čiže hlavná cesta je smerom tam, do centra. A my ju teraz budeme kopírovať, ale pôjdeme po týchto vinohradnických cestičkách. Uvidíme, táto cigareta nám bude asi v tom ovrovode zavadziať. Schováme ju do vrecka. Vypínam ABS, čiže sme v režime offroad. To znamená, že brzdy budú brzdiť aj v šatolíne. A som zvedavý, že či to trafím, lebo som mal minule krásny zážitok. A išiel som, kopíroval som celú tú cestu. Parádička, vidíte na to. Plná Amerika. Ja na Dakare. Poľňačka, my ideme dolu.